Takže čaute, vítam vás u môjho ďalšieho videa. Dneska tu bude zase blog, nachádzam sa na serveri MC Origins, Minecraft Origins, alebo jak chcete, to mi je fuk. Už mi to na Facebook mi už len na nervy. No, takže, čo by toto malo byť? Takže toto je taký blog, že prečo už tak dlho nebolo video. Takže, hlavne, počkaj, pec, skúsime si niečo dať, nemám nič, to je fuk. Takže prečo vlastne nebol blog? Lebo zapre, bol som u mami, kde nemám dobrý komp a nemám tento program na natáčanie. Za druhé, už asi druhé nič nie. Tak, tento týždeň som, jak som prišiel k otcovi, tak som nemal čas, lebo sme mali asi tento týždeň asi 8 písomiek v škole. Keď ste si mysleli, že toto je môj dom, tak vám vážne drbe. Ja som sa snažil tu urobiť tento automatickú farmu, lenže tu bohužiaľ písne nefungujú. Dobre ste ma porozumeli. Písne tu nefungujú. Tu vidíte, jak z môjho minulého videa toto fungovalo. No, takže toto by malo byť z tohto videa. Ďalšie video bude s novým hosťom. Nechám vás prekvapeným. Nechám vás prekvapiť. Bude to nový host. Budeme asi natáčať nejakú minihru. Takže počkaj, takto sa pozdravíme. Takže majte sa.